Ahojte, chcem vám pripomenúť jeden vynikajúci trik, ktorý sme robili už síce dávnejšie a je hlavne pre tých, ktorí máte problémy s kolenami, či už z dlhého sedenia, alebo naopak, keď dlhšie chodíte, tak vlastne namáhate všetky tieto malé úpony a šlachy, ktoré sa nachádzajú okolo kolena a potom pociťujete nejaké nepohodlie. Toto je taká jednoduchá, najlacnejšia pomôcka. Ukážeme si, čo treba robiť, aby sme správne povyťahovali koleno a hlavne bez bolesti. Dobre, pretože nejakým spôsobom mechanicky len tak to nejde. Takže použijeme takýto uterák, zrolujeme ho, vložíme pod koleno, dobre, čo najhlbšie a zatlačíme predkolenie čo najviac k sebe. Ja keď som mala problém s kolenom, tak som vôbec nevedela urobiť vlastne túto polohu, mala som niekde vpredu nohu. A cítite vlastne napätie medzi svalmi, pretože stláčame tento uterák, ale tu vo vnútri sa deje niečo, čo veľmi ani nebudete pociťovať, ale je to veľmi prospešné. Takých 20-30 sekúnd ostaneme na jednej strane, to isté urobíme na druhú nohu. A nezabúdajte, že toto všetko, o čom som vám teraz hovorila, sa skladá z kolagénu. A veľmi dobrou takou výživou je aj správny vitamín C na šlachy a na cievy. A tento môj je teraz obnovený o vitamín C, teda a o bioflavonoidy a o šípky. No a takýto kolagén, ktorý už zrejme všetci poznáte, nájdete na mojej stránke www.zora.sk a na tej istej stránke, pokiaľ pôjdete úplne dolu, tak máte newsletter a ja vám naozaj odporúčam, aby ste sa prihlásili na odber mojich e-mailov, pretože nikdy nevieme, technológia môže zlyhať, ale jednoducho tie e-maily môžete odo mňa dostať a dozviete sa, kedy robím nejaký pobyt, kde robíme aj takéto cvičenia, alebo kedy mám nejakú výhodnú zľavu. Ostaňme zdraví.